Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Začína novú kapitolu menom Čísla 2. A začínam ju tipmi. V ukrajinštine, keď používame podstatné mená s číslovkami, tak tieto podstatné mená sa menia jednak v čísle a jednak v páde. Keď používame číslovku 1 a všetky číslovky, ktoré končia s jednotkou, ako napríklad 21, 41, 191, tak podstatné mená sa používajú v nominatíve singuláre. To znamená jedno tom čísle. Odin rik, odin student. Jeden rok, jeden študent. Nominatív singulár mužský rod. Odna mašina, odna studentka. Jedno auto, jedna študentka. To je nominatív singulár ženský rod. Keď máme číslovky 2, 3, 4 a všetky ostatné číslovky, ktoré na tieto číslovky končia, napríklad 22, 43, 194, podstatné mená sa používajú vo forme nominatív plurál. Napríklad 2, 3, 4 dolary, milióny, miliardy. To je 2, 3, 4 dolary, milióny, miliardy. To je nominatív, množné číslo, mužský rod. 2, 3, 4 grivny, tisiači. 2, 3, 4 hrivny, sú peniaze na Ukrajine, tisíce. Nominatív, plurál, ženský rod. Všetky ostatné číslovky sa používajú s podstatným menom, ktoré je v genitíve plurály, čiže v množnom čísle. 5, 6, 7, 8. Samozrejme, treba dať po ukrajinsky. 5, 6, sin, visin, dolariv, milioniv, miliardiv, griven, tisiač. Dolárov, miliónov, miliard, hrivien, tisíc, genitív, plurál. Číslovky 1, 12, 13 a 14 tvoria výnimku. Po nich nasledujú podstatné mená v genitíve plurály. Dolariv, milioniv, miliardiv, griven, tisiač. Genitív plurál, dolárov, miliónov, miliard, hrivien, tisíc. Tieto pravidlá sú dosť komplikované, jednoducho sa treba naučiť na spameť. Keď píšete v ukrajinčine, tak nepoužívajte pravdepodobne v týchto testoch priamo číslovky. Ja som si chcel používať, keď to prekladám do angličtiny. Uvidím, či som to dobre pochopil.